bratia, milé sestry, drahí priatelia, srdečne vás vítam v našom chráme Božom v túto 3. adventnú nedeľu, už na 3. adventnom koncerte. Milosť Božia a pokoj nech je so všetkými vami. Advent je dobou očakávania a my sme dnes prišli takisto, verím, plný očakávania toho, čo budeme počuť, predovšetkým počuť, pretože touto 3. adventnou nedeľou a 3. adventným koncertom nás budú sprevádzať zvony a zvončeky, ktoré sú ovládané rukami. Pozerám, či hovorím správne, zatiaľ asi áno. Ja som sa dozvedel aj to, že tých zvonov a zvončekov je okolo 60. Dobre, stále správne. A ja som plný očakávania, pretože ak sa nemýlim, viem to, že zvon je naladený na jednu konkrétnu frekvenciu, jeden konkrétny tón. A teda, keď ten zvon zvoní sám, je to síce krásny zvuk, ale je to stále iba jeden tón. A tie zvony sa musia spojiť, musia sa zladiť, musia sa navzájom počúvať, aby vytvorili harmóniu, aby vytvorili niečo krásne, aby vytvorili hudbu. A myslím, že to je nádherný obraz pre nás všetkých, pretože toto nám niekedy chýba, že aj my ľudia máme niečo tvoriť spoločné. Máme sa spolu počúvať, máme sa spolu vedieť zladiť a máme spolu niečo pekné vytvoriť. Takže myslím, že to, čo budeme počuť, je takým krásnym a naozaj plným pozvaním k tomu, aby sme my ľudia hľadali to, čo spája, to, čo z nás vytvára niečo spoločné. A som rád, že to spoločenstvo takto, ako sme zaplnili tento chrám, dnes spolu aj vytvoríme. No a potom je tu ešte dirigent. Dirigent je ten človek, ktorý stojí pred vami, drahí moji, a ktorého vy musíte počúvať. No a to je aj v advente takisto krásny odkaz, že tým najvyšším dirigentom nás všetkých je Pán Boh, ktorý práve potom to túži. Túži potom, aby sme sa my ľudia zladili. Aby sme nehovorili každý sám za seba len to, čo je moje vlastné, aby sme každý nezvonili len tým svojím, ale aby sme zvonili spoločne, spievali spoločne a vytvárali niečo spoločné. A to je pozvanie adventu. To je pozvanie adventu, aby sme sa my ľudia započúvali jeden navzájom do druhého a spoločne počúvali toho hlavného dirigenta. Nech je advent pozvaním, nech aj tento koncert je takým pozvaním k tomuto všetkému a nech aj to, čo budeme počuť, je takou inšpiráciou hľadať to, čo môžeme tvoriť spoločne. Prajem vám, aby ste tu prežili požehnaný duchovný čas.
Advent je obdobie, ktoré do našich dní prináša pokojný rytmus očakávania. Dnešná adventná nedeľa je chvíľou, keď sa zapáli ďalšia svieca, svetlo, ktoré nás sprevádza prichádzajúcimi zimnými dňami a pripomína nám, že aj v najtichšom období roka môže rásť nádej. Advent je čas, keď sa svet navonok možno ponorí do zimy, ale v nás sa môže rozhorieť teplo. Je to čas jemného spomalenia, čas pozvania k zamysleniu nad tým, čo pre nás znamenajú Vianoce, ale aj nad tým, čo môžeme priniesť my sami, či už úsmev, dobré slovo, alebo chvíľu pre tých, ktorých máme radi. Dnes sa o túto atmosféru s vami podelí náš súbor Zvonkohry z Podbradla svojou hudbou, rozozvučaním zvončekov, ktorých tóny sú ako ten najjemnejší zvuk zimného večera, pokojný, čistý, prenikajúci. Každá skladba, ktorú budete počuť, je malým svetlom a spoločne môžu vytvoriť jas, ktorý si so sebou odnesieme do ďalších adventných dní. Nasledujú skladby Oda na radosť a variácie Vivaldiho ročných období.
adventnom tichu znejú aj tie najjemnejšie zvuky jasnejšie. Každý tón má svoj význam, každé zvonenie svoj čas. Svet sa na chvíľu spomalí a my môžeme počúvať nielen hudbu, ale aj to, čo sa odohráva v nás. Práve v takomto stíšení sa rodí krása, ktorá nepotrebuje veľké gesta. Stačí jej jemnosť a súzvuk. A práve o súzvuku je aj hudba ručných zvončekov. Spôsob hry na ručné zvončeky sa výrazne líši od hry na bežné orchestrálne nástroje. Každý zvonček dokáže zahrať vždy len jeden jediný tón. A práve preto je pri zvonkohre nevyhnutná dokonalá súhra celého súboru. Ako by všetci hudobníci spoločne vytvárali jeden veľký, dýchajúci hudobný nástroj. Aj v tom sa zvonkohra podobá adventu. V tichu a v spolupráci vzniká harmónia. Repertoár našej zvonkohry je pestrý od duchovnej hudby a diel klasických skladateľov až po známe piesne či filmové melódie. Hoci bola zvonkohra pôvodne určená najmä pre chrámový priestor, dnes je jemný, ligotavý zvuk dokáže obohatiť rozličné hudobné žánre a vytvoriť výnimočnú atmosféru pokoja a očakávania, ktorá je adventu taká blízka. Ručné zvončeky majú svoj pôvod v Anglicku, kde nadväzujú na tradíciu kostolných väžových zvonov. Už v 16. storočí sa jednoduché melódie nacvičovali priamo vo vežiach na niekoľkých kostolných zvonoch. Bolo to však veľmi náročné, lebo chlad, počasie i silné zvonenie často rušili život mesta. Postupne preto vznikli menšie, presne ladené ručné zvončeky, ktoré umožnili hudobníkom hrať v pokojnejšom prostredí. Z praktickej potreby sa tak zrodilo umenie, ktoré dnes znie ako jemné svetlo v zime. V 18. storočí sa v Anglicku a Holandsku začali vyrábať celé sady ručných zvončekov a ich tradícia sa rozšírila do viacerých krajín Európy. Až k nám, kde dnes môžu sprevádzať aj tento adventný večer. Nasledujú skladby Wellerman's Song, Now the Green Blade Riseth a Somewhere We Only Know.
Hovorí sa, že v najväčšej tme stačí len malé svetielko, aby ukázalo cestu. Advent je presne o tom, o malých svetlách, ktoré prinášame jeden druhému, o láskavosti, ktorá dokáže zahriať viac ako akýkoľvek oheň. Nech nasledovné piesne dnešného večera sa stanú našim spoločným želaním, aby sme dokázali prinášať svetlo aj tam, kde chýba, a aby sme do nasledujúcich dní vstúpili s pokojom v srdci. Nasledujú skladby Jasné svetlá a Magická zima. Nasledujúca skladba nesie názov Modlitba. Advent je časom, keď sa modlitba stáva prirodzenejšou. Nemusí byť vyslovená nahlas, nemusí mať presné slova. Niekedy stačí len tiché prianie,
ktoré si nesieme v sebe. Prajeme si pokoj, prajeme si lásku, prajeme si, aby sa svet aspoň na chvíľu zastavil a dal nám pocítiť, čo je v živote naozaj dôležité. Modlitba adventu môže byť jednoduchá, aby sme vedeli rozdávať dobro aj tam, kde je ho málo, aby sme mali silu odpustiť, aby sme dokázali vidieť krásu aj v neľahkých dňoch. Nech táto skladba zaznie ako jemná prosba a zároveň ako povzbudenie, ako tichý hlas, ktorý hovorí, že pokoj nie je niečo vzdialené, začína v nás. Nasleduje skladba Modlitba.
Adventný čas je tajomný a zvláštny. Vedie nás k tichu, k zamysleniu a k stíšeniu, no zároveň nás jemne prebúdza k aktivite a k príprave, k tomu, aby sme dali veciam poriadok a otvorili priestor tomu, čo prichádza. V ovzduši, ako by sme už cítili vôňu medovníkov a ihličia, miešajúcu sa s tónmi vanilky a škorice, vôňu, ktorá nám pripomína chvíle dávno i nedávno prežité. Advent nám však pripomína aj to, že všetko má svoj čas. Tajomstvo Vianoc nemožno prijať bez adventného zastavenia, bez prípravy nielen našich domovov, ale najmä nášho vnútra. Príjmime preto jeho tiché, zázračné posolstvo plné túžby, nádeje a očakávania a nechajme ho pôsobiť v našom srdci. Veď ten, kto prichádza, je predivný radca, mocný Boh, Otec večnosti a knieža pokoja. A tak nech sa známe vianočné koledy vznášajú nad nami ako prvé snehové vločky, tiché, jemné a radostné.
škoda prerušovať ten aplaus, aby ste si ho dlhšie užili, ale ešte budete mať možnosť. Nedá mi totiž nepovedať na záver koncertu pár slov. V tomto programe je napísané, priatelia, že Zvonkohraz pod Bradla je amatérske hudobné teleso. Možno technicky vzaté sú to amatéri, ale prepáčte, to, čo sme dneska zažili, to nebol amatérsky výkon. To bolo umenie, za ktoré úprimne ďakujeme Zvonkohraz pod Bradla. Mňa osobne, čo zvykne dojať, je krásna hudba a dneska som mal zahmlené v očiach hneď niekoľkokrát. Chcem sa teda srdečne poďakovať našim susedom a hosťom spod Bradla. Mijavské publikum mi odpustí, nemôžem nespomenúť, že som 6 rokov bol tiež obyvateľom Brezovej a asi 5 rokov aj brezovským kantorom v malebnom veľkolepom chráme Božom. A prajem vám, aby ste vy dokázali naplňať tie chrámové i iné priestory takou velebnou a krásnou hudbou, tak ako dnes. Za vedenie tohoto hudobného telesa už nedám slovo amatérske. Ďakujeme vedúcej tohoto súboru pani Viere Michalicovej a dirigentovi Adamovi Durcovi. Chceme sa poďakovať aj ďalším, ktorí sa podieľali na tom, že nie len dnes, ale po všetky 4 adventné večery v chráme Božom na Mijave môže znieť krásna hudba a ako si všímate, každý raz je to iný žáner a vždy jedno krajšie ako druhé. Takže ďakujeme Centru tradičnej kultúry, ktoré je zriadené Trenčianskym samosprávnym krajom. Máme tu aj pani riaditeľku, tešíme sa, že ste tu a ďakujeme za vašu prácu i celému vášmu kolektívu za to, že nám pripravujete tieto krásne večery. Ďakujem mestu Mijava za významnú finančnú podporu tohto podujatia, tak ako každý rok. Toho roku nám umožnili naozaj slušným, krásnym spôsobom pripraviť tieto všetky stretnutia. Chcem sa poďakovať aj bratom a sestrám z nášho cirkevného zboru za výzdobu chrámu Božieho, ale aj celú tú organizačnú pomoc tu už od 3. kmitajú a robia a snažia sa všetko urobiť tak, aby vám bolo milo, aby vystupujúcim bolo milo a aby sme všetci z toho mohli mať krásny zážitok. V neposlednom rade ďakujem reštaurácii Trnovce pod vedením manželov Vajašovcov za sponzorskú kapustnicu, ktorá aj vás dneska čaká. Zaslúžite si to, pretože ten výkon je tu nielen umelecký. Ja som si to vyskúšal. To vám pri tých väčších zvoncoch, to treba mať aj kondíciu. Takže príďte sa posilniť, po skončení ste srdečne pozvaní. Za technickú spoluprácu, bez ktorej by sme toto všetko nemohli prenášať aj na obrazovky rôznych zariadení, ďakujeme televízii Mijava a firme BV Tone Plus za ozvučenie a osvetlenie. Samozrejme, ďakujeme aj všetkým vám, že ste krásnym spôsobom zaplnili tento chrám Boží, za všetky príspevky, ktorými aj vy ste pomohli, aby tento koncert sa mohol konať. Ak niekto ešte chce prispieť, môžete tak urobiť aj pri východe z chrámu Božieho. Ak náhodou ešte nemáte nejaký dobrý, hodnotný vianočný darček, môžete si tam pozrieť nejakú krásnu knihu. Viete, ako sa to spieva, že ak mi radosť urobiť chceš, kúp mi radšej knihu. A teším sa, že sa môžeme v tomto chráme Božom ešte v advente stretnúť na budúcu nedeľu, ktorá už bude vrcholná, 4. adventná nedeľa, budú tu horieť 4 sviece. Do poludnia pri službách Božích s Večerou Pánovou a potom večer pri 4. adventnom koncerte. Verím, že mnohých z vás tu stretneme aj počas Vianočných sviatkov. Prajem vám všetkým, aby ste pripravení aj týmito adventnými stretnutiami tak vnímali
ako to aj zaznelo v tom sprievodnom slove, že ten, ktorý prichádza, je predivný radca, mocný Boh, Otec večnosti, knieža pokoja. Aby ten pokoj vniesol aj do našich srdc, tak veľmi to potrebujeme. A hudba, ktorú sme aj dneska počuli, ten pokoj do srdca vnášala. Takže s tým krásnym posolstvom sa teraz môžeme odobrať domov, ale ešte nemusíte odchádzať, lebo záverečná bodka zaznie za chvíľu a my môžeme záverečným aplauzom poďakovať Zvonko Hres pod Bradla za dnešný krásny večer. Veľmi pekne ďakujeme za milé a vrelé pozvanie a atmosféru, ktorú ste nám dnes urobili. Je to krásna adventná atmosféra a prajeme vám, aby vás sprevádzala aj v nasledujúcich dňoch ako tiché svetlo, ktoré pripomína, že Vianoce nie sú len dátum v kalendári, ale predovšetkým je to chvíľa v srdci. Ak by ste si chceli kúsok dnešného pokoja odniesť so sebou domov, zvuky zvončekov môžu znieť aj tam, v tichu vášho večera, pri rozsvietenej sviečke či v kruhu blízkych. Svojou podporou, napríklad kúpou nášho CD pri východe, nám pomôžete, aby táto hudba mohla žiť ďalej a sprevádzať aj vás počas celého adventu. Prejme vám všetkým požehnaný a pokojný advent.